Georgia, no tak! Brooklyn 1920. Ako malá si chcela byť hasičkou. Vážne? No, hrozné. Keby si bola chlapec, tak by to šlo. Dievča nemôže byť hasičkou? Na to sa pozrieme. Mám plán. Dostanem sa do týmu a chytím podpadača. Vlasy vylepšíme olejom, bicepsy mangom a na fúziky... Čo je? A som tu. Ty si dobrovoľník? Tuším ťa, poznám. Tak poď, meškáš. Pohyb, obliec, obliec, no tak. Počkaj, Joe, skontroloval si? Tlak vody. Celý deň si doma? Tak ako včera. Zastav to! Georgia, som doma! Neodchádzam domov! Skvelé. Poďme, musíme vypadnúť! Kapitán, kapitán, niečo sa tam hýbe! Idem tam! Nie, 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 Joe, to je... Mňa porazí, dnes sa tu na kapitána kašle! Ukáž sa! Mňa nevidíš! Pravil si, že máš výcvik. Hral si sa na hasiča a všetkých si ohrozil. Som otec Joe. Večer ma čakajú doma. Rozumel si tomu? Áno, áno, verte, rozumel. Od producentov filmu Balerína. Zvláštne. Pripomínaš mi moju dceru. Vážne? To je zvláštne. Nemali by sme strácať čas. Bacha, doprava! Veď som najlepší šofér. Ibaže ja potrebujem šoféra, ktorý nespí. Show sa môže začať! To vážne? Ak chytím podpalača, musia zmeniť pravidlá. Vydrž, Georgia. A stanem sa prvou hasičkou. Nezlobná. To je úžasný oblek. Aj fúzy sú veľmi presvedčivé. Chlpy môjho psa. V kinách už čoskoro so slovenským dubbingom.